Zvýšili sme dôchodky a predĺžili materskú dovolenku na 3 roky. Kto by mal niečo proti zvyšovaniu dôchodkov a predĺžovaniu materskej? Dôchodcovia pracovali pre túto krajinu dlhé roky a neexistuje nič dôležitejšie ako podpora mladých rodín. Podpory rodiny, dôchodcov, invalidov, vzdelávania či zdravotníctva nie je nikdy dosť. Rovnako však nie je dosť ani peňazí na toto všetko. Máme obmedzené zdroje a keď niekde pridáme, automaticky to znamená, že niekde inde musíme ubrať. Mešec nemá dno iba v rozprávkach. Spomínané dôchodky a podpora rodiny sú jedny z najdražších položiek verejného rozpočtu a stoja dokopy tisíce miliónov eur. Ak by sme chceli napríklad zvýšiť dôchodky o štvrtinu a predĺžiť materskú na 3 roky, stalo by to rozpočet približne 2000 miliónov eur. Len pre porovnanie, ide o sumu, ktorú každý rok dávame na financovanie celého základného a stredného školstva pre skoro 700 tisíc žiakov. Otázkou tak je, či by ste boli ochotní pridať dôchodcom a mamičkám na materskej a zrušiť základné a stredné školstvo. Alebo radšej prepustiť všetkých policajtov, hasičov, vojakov, sudcov, bachárov a vedcov? Ak sa vám nepáči jedno ani druhé, je tu ešte tretia možnosť. Zvýšiť dane. Problém však je, že už dnes máme na Slovensku vysoké dane. Od roku 2011 politici zaviedli alebo zvýšili 29 druhov daní. O koľko tak ešte môžeme zvyšovať dane? Niekto môže povedať, zvýšme dane pre podnikateľov. Ak by sme chceli získať spomínaných 2000 miliónov eur napríklad do podnikateľov, museli by sme im zvýšiť dane o 2/3. Mali by sme tak dnes najvyššie dane široko ďaleko. To by tu potom chcel podnikať a vytvárať pracovné miesta? Ak chce teda nejaký populistický politik navýšiť dôchodky a materskú, musí zároveň ukázať, kde tieto zdroje ušetrí. To je problém, ktorý pri sľubovaní skoro nikto nerieši. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.